30, pravá 4 dlhšia, za ňou 50 a horizont vpravo dlhý, do ľavej 2, za ním 100 rovnaj a horizont stredom 50, viaže, horizont 30, pravá 3 plus D, pravá 3 plus N, za ňou 120 a pozor, retarder zľava, za ním 50 a pravá 3 plus 30 a pozor, pravá 5 N, za ňou 20, ľavá 6, viaže pravú 2, za ňou 50 a ľavá 6 N, za ňou 40 a pravá 4 N, viaže ľavá 3 N a hneď ľavá 4 N a 50 cez ľavú a hneď pravá 7 N na most, do ľavej 7, viaže pravá 3, 30, pravá 8 N, za ňou 30, ľavá 3 N, za ňou 70, ľavá 3 N, viaže pravá 2 N a za ňou 150 do cieľa a horizont skočí. No poď. Tak mi štíplo vajca tam v tej jednej. No poď. Uj, čo? Ten záver je mega. Ten záver je mega.